Milí posluchači, vítejte u přiměřeně perfektního podcastu. Já jsem Kateřina Benáčková, jsem koučka, kroužbělka perfekcionismu, co jsem zahulila krásně. A dneska tady jsem si pozvala hostku Gabiku Mihaličkovou, která učí lidi psát. A vydala knihu. Ano. A je to perfekcionistka. Ano. Popisujem se. Ne. Je tam ještě něco, co jsem jako nezmínila o tobě, co bys chtěla, aby posluchači o tobě věděli? Som mama. Áno, to je teraz ani nie novinka, ale čoraz, akože je to trojročná novinka, ale zapadá to do celého toho koktejlu, toho, kto som a čo robím, tak veľmi silný pilier si uvedomujem, že je to materstvo. Dík za to sdílení, to je super. A myslím si, že je bezva, že to vlastně jako říkáš, to je z té komplexitě. Takže my se tady v tom díle vlastně budeme bavit hodně o tobě. Áno. Budeme se bavit vlastně o tvém perfekcionismu. Jakou s ním máš vlastně zkušenost ty a jak s ním pracuješ ty. A jak je možný, že jako perfekcionistka dokázala za tak krátkou dobu napsat a vydat knihu? Že... No sama neviem a dovolím si povedať, že pokiaľ by tá kniha nebola v tomto danom momente v tlačiarni a nemohla som už nič upraviť, tak by som to upravovala. Ešte stále. Naozaj tam mám niekoľko vtipných momentov a e-mailov, ktoré som písala svojej grafičke, že Karolinka, prosím ťa, nezabij ma, ale tuto je ešte jedna vec, ktorú by som inak preformulovala, alebo sem ešte by sme mohli vtesnať takéto cvičenie. A no naozaj si potrebovala počuť, že teraz to musí ísť do tlače, lebo to nestihneš. Tak tá kniha... Aj keby som veľmi chcela, aby bola perfektná, tak už teraz viem, že nie je perfektná a to je na tomto dobré. Pretože ak by bola perfektná, tak budeme sa o tom aj tak rozprávať, tak by vlastne bola zbavená možností. A myslím si, že už teraz vie byť veľmi nápomocná pre ľudí. To je hezký. Taky ukáž. Knihu. Áno, vyzerá približne takto, opäť nie je perfektná, lebo to, ale stále teda z tej tlačí. A mám to tak zaobalené, že to som tebe ukazovala, ukážem to aj vám. Sú to proste detské také nejaké, že vystrihuj, zoraďuj, obkresli, vyfarbi. Ale to bol jediný formát, ktorý sedel na to, ako bude tá knižka vyzerať a v akom bude formáte. Takže volá sa Jednoducho píš a je pre... všetkých, ktorí chcú písať, musia písať alebo mali by písať. A môžem to rozvetviť, ale môjim cieľom bolo zachytiť to, ako ten proces písania vyzerá, lebo my máme pocit, že je to, že si sadneš, že ideš písať. Ale tam je niekoľko tých fáz a v každej tej jednej fázi môžu prísť nejaké zádrhely. A je dobre vedieť, ako to funguje a čo s tým môžeš robiť. Alebo mal by si, pokiaľ chceš niečo dopísať. Takže určitě chápete, že to nemá být jakoby knížka dětských vybarvování. Šťabať za textu a je v tisku a my teďka se bude vydávat. A pokud vás o té knížce zajímá něco víc a o tom vlastně psaní, o tom jak Gábo pomáhá lidem, kteří mají nějaký problém s psaním a perfekcionistům, kteří mají problém s psaním, tak se určitě podívejte na další díl, nebo se na něj počkejte, který s Gábo budeme točit přesně tady na toto téma. A teďka bych se vrátila vlastně k tobě, jako k tomu, jak to máš ty. A zajímalo by mě, když jsme u té knížky, jestli jako ty jsi vůbec někdy zažívala nějaký komplikace, který vychází z perfekcionismu s tím psaním, nebo jestli jako pro tebe je to jednoduchý, když o tom píšeš? Vôbec nie, ja mám pocit, že ja som perfekcionistka, akože že sa s tým stotožňujem, že toto som ja, že takto to je a môžeme sa baviť o tom, že prečo to tam je, čo sa stalo, v akej rodine som vyrastala, akože super brutálnej rodine, že všetko bolo OK, ale kde sa to vlastne vyvinulo, že človek ako ja, ktorý píšem, má potrebu byť perfektný pri tom písaní, napriek tomu, že vie, že to
to vlastne vôbec nepomáha tomu písaniu. Takže áno, identifikujem sa ako perfekcionistka a to, že som dopísala tú knihu, je veľmi málo vecí, ktoré som dokončila. Možno to poznáš, že je taký, že Gallupov test talentov, kde máš niečo cez 30 talentov a každý z nás to má nejako namixované. A keď som si ho robila, tak som vedela, že to bude určite, že som kreatívna, že to som vedela, že to bude jednotka na 100%. Kokos, ja som mala kreativitu až na v druhej pozícii a na tej prvej som mala, že strategickosť, že strategická a ja som tomu vlastne vôbec nerozumela, že ja si vôbec neprídem ako strategická, ja si skôr prídem roztržitá, všade, všetko objímajúca, že všetko beriem do kontextu. A keď sme sa potom pozreli na tých top 5 alebo top 10 talentov, tak tam máš aj také podskupiny a jedna z nich je, že vieš veci dokončiť do konca. A ja tam nemám v prvej desiatke ani jeden takýto talent. Takže ja keď sme dostali od tej koučky otázku, že čo ste dokončili a boli ste na to hrdí, tak ja som zrazu zostala, že ja som okrem maturity a záverečných prác, že diplomovka, nedopísala nič, nedokončila som nič, že by som bola hrdá. A to je vlastne, ale potom mi to veľmi pekne prevercovalo, že ale ty sa teraz skús pozrieť na to, pri koľkých projektoch si bola na začiatku a koľko z nich vďaka tebe a tým tvojim talentom ožilo. A to už som mala akože naozaj takýto zoznam, že tu som bola, ale vlastne prijať fakt, že nie som dokončovací typ, bolo veľmi úľavné. Pociťovala som úľavu, že nemusím to vedieť doťahovať. Akurát pri tej knihe to musíš akože urobiť, lebo tam to za mňa nikto nedotiahne. Tam to neviem dať na asistentku, vlastne niekoho iného si zakontrahovať, aby za mňa dokončil knihu. Nie, toto musím akože ja pri tom vytrvať. A myslím, že som spojila, že perfekcionizmus a doťahovanie veci, aj keď každý to môže mať nieko iné vramixované. Ja, ty mluvíš vlastně o tom, že jedna z věcí, které jako vnímáš, že u sebe tak máš, je to, že nejseš úplně dotahovací. Úplně já nejsem. A že možná i ten perfekcionismus ti vlastně jako brání do nějaký míry být pyšná i na ty věci, u kterých seš a není takhle jako ty. Áno. Jo. Že napríklad ma veľmi baví začínať, baví ma napríklad pri tých začiatkoch viem aj ten perfekcionizmus čoraz viacej dať do úzadia, že potrebujeme, aby to vzniklo. Ja v tých talentoch mám aj, že som akčná. Takže keď sa nakombinuje strategickosť, teda vidíš, ako čo by mohlo byť, do toho dáš nejakú kreativitu a do toho akčnosť, tak vieš, akože ideš. A až potom prichádzajú také tlaky, že takto by to malo byť, takto by to malo byť dokonalé a tam už vlastne sa ti do toho úplne nechce v tom pokračovať a zároveň ani sa ti nechce pokračovať, lebo nie si dokončovací typ a už ťa to vlastne nebaví. Už tam ja nevidím pre seba pridanú hodnotu v tom, že to dokončiť. Pri tej knihe je to naozaj iné. Tam som sa musela trošku zaťať. A chci skočit rovnou do toho, jako jak se to podařilo. Tu knihu vlastně dostat, když nejsiš dokončovací typ, anebo ještě se chceš podívat spíš jako na další věci, v kterých se u tebe ten perfekcionismus projevuje, vzít to takhle jako postupně, co tě víc láká? Rozmýšľam, že keď je u teba, neviem, či to poznáš, ale že keď máš ten perfekcionizmus vlastne vo výbave, tak on sa naozaj všade pretavuje. Je to v tom, že niekde vieš o sebe, že zvykneš meškať, ale je to v rozmedzi 3 až 4 minút a sú na to objektívne veci, ale pri niekom sa vieš do toho uvoľniť, ale napríklad dneska som mala pracovné stretko s klientom, ktorý to je akože naozaj, že firma má veľké obraty a ja som tam išla v týchto červených šatôčkách, akože v žabkách pomaly a si hovorím, že ne, ja sa tu nebudem dávať do vodičiek, boleli by ma nohy a pravdepodobne možno budem minútu meškať, ale že čo si o mne pomyslí, že vlastne máš taký tlak na seba, že musím byť akože tip-top, zároveň ale potom uvoľniť do toho, že on ma zavolal, to stretnutie sme 3-krát museli presúvať, lebo on alebo ja sme nemohli, až napriek tomu má od seba záujem o tvoje služby, tak či už tam prídem v žabkách, akože nie v žabkách, ale v sandálkach, takže že možno trošku si dovolím akože pre seba to, že neprídem tam úplne hotová, dokonalá, neviem aká. Že vlastne môže sa trošičku tak akože vystavovať v tých veciach.
nepohodlnosti. Mhm. Já slyším, že ti teda tam pomáhá nějaká jako, jak se to nazvat, nějaká jako racionalizace. Že slyším, co jsi tam říkala, jo, on vlastně jako má o to zájem, museli jsme několikrát přesouvat, stejně prostě na to došlo, jo, chce, takže vlastně jako si můžu dovolit. Áno, ale vieš čo, toto bolo asi že 10 minút predtým, než som išla na to stretnutie, že od rána som už vlastne bola trochu nervózna z toho, že a som si tak v sebe čekovala, že som nervózna, že záleží mi na tom toľko, alebo tu mám vlastne iba svoj tlak na seba, že to musí byť dokonalé a že musím byť reprezentujúca. A že čo to vlastne je, že záleží mi tak na tom, alebo je to skôr len, že tuto u mňa sa ukazuje ten môj perfekcionizmus vo výbave. Pritom ale možno by vôbec nebol autentický. A co to teda bylo? Záleželo ti na tom, nebo byl to perfekcionismus? Záleželo mi na tom v tej rovine, že je to dobrý klient, viem si predstaviť, kde tam viem byť nápomocná a je to robota. Že nejdem si tu nejako idealizovať, že každý z nás nejako pracuje a niečo je proste robota. Hej? Jo. To je hezký příklad a dík za to. Mně to přijde hrozně takový jako lidský tady ty jako nějaký obavy a strachy, co v sobě máme. A přijde mi, že to jako všichni perfekcionisti jako zažíváme tady situaci a úplně jsem si úplně políval pot, že z toho mám co si taky svoje. Přesně třeba tady to jako chození pozdě, tak z toho mám jako já taky strašný stres, úplně iracionální prostě stres. A jo, a přijím, že se o tom moc nemluví, jo, že jakože vlastně, že by nic nějak slýchal lidi prostě řešit tady tohle, že vlastně oni jsou strašně, že chodí o 15 minut dřív, ale ne proto, že by to bylo jako nějaký slušný nebo nic takového, ale protože pro mě je ta představa, že by třeba přišli pozdě, je tak hrozně nepříjemná, jo, a ne proto, že by už ta zkuska neproběhla, ona proběhne taky, ale že ten vstupní tlak na tebe už je tak velký, že víš, že ty jsi byl v takovém diskomfortu, co to Áno. Rozmýšľam, že či poznám, mám v živej predstave moju spolužiačku, ktorá som jej dokonca naspal hovorila, že to začne neskôr, lebo som vedela, že keď jej poviem, že 9:30, tak ona tam už 9:15 bude, takže som povedala, že 9:45, aby som 9:30 stíhala. Ale napríklad o nej si nemyslím, že to robím preto, aby som bola perfektná, ale skôr to bola vec dohody. Takže si myslím, že to každý z nás môže mať úplne iné. Že niečo je pre mňa, toto je pre mňa dôležité, lebo si myslím, že by mali ľudia chodiť na čas a potom tí, ktorí väčšine nestíhajú a sú možno viac kreatívni, alebo naozaj ako z objektívnych príčin je zápcha na diaľnici, nemôžeš prísť, že v pohode. Mně se hrozně líbí, jak o tom jako přemýšlíš, nebo jako jak o tom mluvíš, o tom perfekcionismu. A mám pocit, že s tím aj nějakým způsobem pracuješ, že vlastně se s tím jako v kontaktu, jako vnímáš, co se tam děje, dokážeš to nějak odlišit, dokážeš tam nějak experimentovat, jako je to úplně inspirativní pro mě hrozně. Sú v tom roky terapie a coachingu. Naozaj, že ja som hneď po vysokej škole začala freelancovať. V rámci komunikácie robila som najprv copywriting alebo obsahové stratégie pre firmy alebo jednotlivcov. A prišlo obdobie, kedy som na všetko hovorila áno. Takže teraz neviem, že či sa tu pretavuje perfekcionizmus alebo neviem povedať nie a nastavovanie si hraníc. Takže to chvíľu vyzeralo tak, že som vstávala o 7 a robila som naozaj že do 8 večer a svet bolo ešte covidové časy, takže veľmi si nemohla niečo robiť vonku a ani niekam ísť a vlastne som si to ešte tak zaramcovala, že tak teraz sa maká a potom budem užívať. No ale dopadlo to tak, že som sa vlastne o 5 ráno budila s tým, že som mám stretnutie a to mi koliduje s niečím iným, že som tam vlastne vôbec nevedela fungovať v tom freelancerstve. Až postupné chodenie na terapie alebo coachingy, skôr to boli coachingy a nastavovanie si mojej sebahodnoty a pochopenie toho neuveriteľného tlaku, ktorý na seba dávam, aby to bolo perfektné a aby ja som bola dokonalá, mi vlastne zamedzuje v tom si užívať freelancerstvo, užívať si život a byť sama pre seba páňou toho svojho času a toho svojho podnikania. Takže toto pochopenie mi pomohlo s tým lepšie pracovať. No tak inak to nejde, ako ja si nejdem tvariť, že
som perfekcionistka, sama som prišla na to, ako ňou nebyť. Ja si myslím, že ju mám stále vo výbave a pravidelne sa tu ukazuje a pravidelne príde s nejakou uštipačnou poznámkou. Veľmi často, neviem ako to až ty, ale hovorí, mala by si. Takto by to mohlo byť a no do toho sa ani nepúšťaš, na toto nemáš. Keď sa začneš, ak ešte porovnávať sa začneš a tedy si vlastne poviem, že fúha, tak pri tej knihe je to... No boli aj momenty, kedy už tá kniha vlastne akože bola že vo finále finálov a ja som hovorila manželovi, že ja nechcem dať von, tam toľko toho chýba. Tam toľko by som ešte tam mohla niečo dať, že a určite tam bude nejaký preklep a určite som použila zlú predložku, lebo to mám viacej napozerané v angličtine alebo načítané do angličtine a preložila som si to podľa seba, alebo možno tam nebudem dostatočne jasná. Že chcem iba tým povedať, že napriek tomu, že to tu bolo prítomné, som si povedala, koľko záleží, už hrozne veľa času som tomu dala, že čo kvôli nejakému môjmu malo by to byť dokonalé a vlastne neviem povedať, ako by to dokonale malo vyzerať. Teraz tú knihu Rok mojej práce nevydám, že naozaj, že toto je to, čo chcem s tým robiť. Ale hovorí sa mi to teraz takto jednoducho, ale plakávala som, že ja to nechcem vydať, že čo ak mi to na to niečo povie, čo ak ma budú porovnávať. No, takže já ti strašně děkuju, že to jako tady tak otevřeně sdílíš, protože mně přijde, že často jako máme pocit, že ty lidi, kteří jsou jako úspěšní a něčeho jako dosáhnou, já taky vnímám, takže s tím vůbec nebojují. A vůbec prostě jo, to jako na začátku teda tak jako máš strach z toho, že to bude perfektně, máš strach, že tam bude chyba a tak, ale já právě jako vnímám od svých jako lidí ve své praxi, který jsou třeba majitele nějakých firem, jo, a tak, že řeší úplně to stejný, co prostě řeší někdo po škole prostě na začátku z hlediska toho perfekcionismu, že si to opakuje furt, to není, už se to nikdy nie. jistě, no. Myslím si, že čím viacej s tou témou pracuješ, tak tým skôr sa ti vieš identifikovať, že ok, pani dokonalá, vitaj, čau. Nechceš ísť niekam na kávu, vieš, ja to tu dokončím. A je zaujímavé, že pre niekoho to prichádza ten perfekcionizmus alebo pocit, že to musí byť perfektné na začiatku, že vlastne je to pre neho tak zahlcujúce, že ani nevie, odkiaľ začať. A opäť, toto nie je môj prípad, lebo ja som v tých začiatkoch že veľmi silná, ja tomu verím a myslím si, že to bude super, ale ku koncu, keď už akože prichádzaš do toho, že to máš dotiahnuť, tak si uvedomujem, že Pane Bože, že fú, že toto... No a prídu ti také halúze, že vysmejú ma, niečo si budú myslieť, alebo si nič nebudú myslieť, alebo že zrazu proste akože, že strašne veľa blbých halúzových vecí a ty si vlastne musíš povedať, že OK, tak toto je ten perfekcionizmus. Pozdravujem týmto a teraz môžem povedať tetu, babičku. Inak sranda je, že väčšinou to majú podľa mňa ženy, ale neviem, že či je to iba možno z tvojej praxe, vieš, že či s tým perfekcionizmom sa to týka viacej žien alebo mužov, že to... Já mám jako ženy i muže. Aha, OK. Jo, ale většinou mi přijde, nechci jako zobecňovat, že ženy jak mají takový ty hyperaktivní mozky, jo. Bych to tak řekla, jak prostě hrozně přemýšlíš furt v kontextech a prostě asociuješ strašně, tady vidíš něco, smolíš si na to a blablabla, tak vlastně jsi s tím svým nějakým vnitřním jako jako ve velkém kontaktu, takže je možný, že o tom víc třeba těm lidem přemýšlí, naráží na ty témata, kde se musí ještě k tomu vyrovnat s nějakým očekáváním společnosti a tím, jak oni jsou schopní to udělat a tak, že je možný, jako takhle, když se bavím s někým, tak slýchám víc odvolek takový to, jo, to se přesně, já s tím se stotožňuji, ale v té praxi, kdy mám i jako chlapy, který i třeba vloží ze mnou přijdou s tím, že je trápí ten perfekcionismus konkrétně, ale asi to neřeší na pivu, nebo... Pripomína mi to moju blízku osobu, muža, ktorý vlastne... A to hovorím z najväčšej láska a láskavosti, že na ňom si všimnúť, že je ten typ, ktorý na začiatku si to dá, že ako dokonale to musí byť. A že pokiaľ by to nesplňalo všetky tieto atribúty dokonalosti, tak do toho ani nemá sa vlastne neoplatí ísť. A v tomto je to moje nastavenie
trochu iné, ale myslím si, že je to s tou skúsenosťou z freelancovania a podnikania, že si uvedomujem, že pokiaľ máš nejaký produkt, môže to byť aj pre iných, ktorí nás počúvajú, že ak máte nejaký produkt alebo službu, tak prestať čakať na to dokonalé podmienky, dokonalé technické nastavenie newslettera a technické a neviem čo, a jednoducho to vypustiť a testovať, zbierať dáta. A teraz tým myslím nezbierať dáta, že budeme mať excelovské tabuľky, ale zbierať dáta o tom, ako sa ja cítim, keď tento projekt oživujem. Ako sa ja pri tom cítim, aké mám ohlasy. Že tie dáta myslím akože že nejaké insighty, inputy, niečo, čo mne hovorí možno moje telo, možno moje okolie, možno prezdielanie na Instagrame, čokoľvek to môže byť, ale vlastne si povedať, že vyskúšať to, lebo bez toho sa nemôžeme priblížiť k tej dokonalej verzii, pretože ak by sme išli podľa tých atribútov, že takto sa to robí, takto to hovoria americkí vedci a ak to nebudeme robiť takto, tak to vlastne vôbec nemá zmysel, tak si myslím, že strácame hrozne veľa dobrých momentov, pri ktorých by sme zistili, že vlastne toto je diera na trhu. Keď to budeme všetci robiť tak, ako hovoria nejaké príručky, tak sa vlastne zbavujeme toho objavenia, že takto by som to mohol mať ja. To, že to nebude im fungovať, to je OK, ale pre moje potreby mne to v tomto mojom projekte môže fungovať. To je hrozně hezká myšlenka, líbí se mi to. Tady ta ochota jako experimentovat a nedělat to podle toho, jak je to jakoby správně, jako dokonale, check všech těch boxíků, ale vlastně jako neudělat to vlastně dokonale, udělat to nějak i divně, třeba jinak a jako být ochotný, ale tam je těžký to, že jako musíš být ochotný jako přijímat tu zpětnou vazbu, která přichází, která nemusí být jakoby pozitivní, může být i špatná a vlastně už když člověk sám to vypouští nejdokonalý a je to plný diskomfort a ještě vlastně musí zvládnout. Je v tom jako, myslím si, že jako velká nějaká odvaha, nějaká vnitřní už jako pevnost a zralost v tom, že se jako, víš, jako ochotná a hravost do toho jako přinést. Áno, tá ľahkosť prichádza podľa mňa práve vtedy, keď všetkých pani je dokonale pošleme preč. Lenže podľa mňa cieľom, toto je dôležité povedať, že cieľom nie je udupať a zabiť a zničiť a zneškodniť perfekcionizmus, že to asi úplne nejde. Nemám na to dáta, je to iba môj predpoklad, že to vlastne nejde pretože by si vlastne silnú časť seba dala preč. A tá silná časť nemá iba tie stránky, kde ťa to demotivuje a nepustí rozbehnúť alebo dokončiť nejaký projekt, ale ona naozaj môže vnímať to, že tam môže byť, že aká klarita to môže ten perfekcionizmus priniesť do toho môjho. A keď si poviem, že dobre pani dokonala, tak ty si teraz na kave, ale teraz sa tu potrebujem, lebo potrebujem veľmi prístým hlasom povedať, že či tento alebo ten smer, ktorý je pravý, čo si ty o tom myslíš, ale vlastne, že neudupávať ju, neničiť ju, brať ju ako poradný hlas, ale nie rozhodujúci hlas, že ja mám byť tá, ktorá rozhoduje, že toto si myslím, že by mohlo byť nápomocné. No, neviem. Krásný, ne, mně se to hrozně líbí, jak jsi to popsala. A já s tím jako úplně souhlasím za sebe, protože přistupuje se k tomu různě, k perfekcionismu, ale já to vnímám jako podobně jako ty v tom, že je to jako nějaký risk, který nám přináší toho spoustu dobrýho, jako hrozně dobrýho, prostě jsme jako hrozně výkonný, jako schopní lidi, kteří jako dokážou tomu strašně moc a fakt jako nemáš problém s nějakým jako fokusem, s nějakým strategií prostě, jo, nebo s citem pro nějaký detail, nějaký zaměření se, jako strašně moc s odpovědností, jo, prostě strašně moc věcí, které pro některé lidi jsou jako výzva, jo, to tam dát, jo, třeba ti zodpovědnost jako mít, třeba jí přebírat, nechat si jako na sobě, na svých bedrech a je to pro ně zapížící. A perfekcionismus je v tom jako super, jo, tohle všechno máš jako automaticky a vlastně pověš s něčím úplně jiným, jo, a je to vlastně i ujetý a já jsem jako ráda, že to téma se nějak otvírá, protože když si jako perfekcionista stěžuješ na nějaký věci, co ti trápí, člověku, který tohle netrápí, tak vypadáš jako plný makler, jo, protože si stěžuješ na věci, které jsou úplně co, prostě jako tebe tohle, je tě jako zatěžuje, prostě, ale jo, jako to zatěžuje, no. Vtedy podľa mňa byť naozaj dobrých ľudí pri sebe, ktorí vás poznajú
A naozaj, opäť tu spomeniem toho svojho muža, že vlastne až teraz, keď sa potom my rozprávame, si uvedomím, aké pre ňo musí byť náročné do niečoho sa pustiť, pokiaľ tam má všetky tie očakávania, ako by to malo byť a ten tlak na seba. A ako mu niekedy môžem ísť na nervy, že ja vystrelím a vlastne potom si to dokončíte všetci a ja odchádzam niekam preč, že ďakujem, že si to takto povedal, mám taký aha moment. Hezky. A mě jako, fakt jako tady zmíním znovu, hrozně se mě líbí, jako jak o tom mluvíš, víš, přijde mě to hodně jako uchopitelný a i takový hodně jako konkrétní. Baví mě to a na tvůj pohled, ten tvůj pohled na věc. A ještě bych ráda jako vypíchla jednu věc, o který jsi mluvila. Ty jsi vlastně říkala, že jak jsi vlastně s tím pracovala, že za ten co nějak jako létem, jaký terapie, koučování a tak, a že vlastně jako by to bylo hezky říct, že jsi to zvládla sama, ale že to tak nebylo, jo, nebo že vlastně jako a mně to přijde hrozně důležitý, i teď, jak se bavíme o tom mít kolem sebe lidi, nějaký chápající prostředí, že mám pocit, že to nebývám hodně v rozporu s tou perfekcionistickou potřebou všechno zvládnout sám a nikoho ještě třeba nezatěžovat, jo, prostě je to takový, že to může být hrozně náročný pro perfekcionistu si jako říct o nějakou pomoc a nemít pocit selhání, že to člověk nezvládl sám. To bych právě chtěla tady jako říct, protože mně to vůbec nepřišlo divný, mně to přišlo, že hustá prostě, že na tom pracuje. Ale prečo? A ja teraz ako zazdielam iný pohľad, kde myslím si, že dokážeme, máme dostatok informácií, dostatok nejakých workbookov, celkovo akože tých informácií je strašne veľa, takže si myslím, že prácu so svojím perfekcionizmom viete zvládnuť aj sami, pokiaľ to bude naozaj cieľene, že a ešte nechcete nikoho náhodou zaťažovať, jasné, choďte do toho. Pre mňa to ale bolo, ja mám rada, keď mám nad vecami kontrolu, mohli by sme sa tu hodinu rozprávať prečo, ale to nie je dôležité v tomto momente. A mám rada, keď vidím rýchlo nejaký uchopiteľný výsledok, alebo mám niečo, čo mi pomôže cítiť sa ľahšie a potom sa na ten problém pozrieť inak. Takže pre mňa je vlastne veľmi jednoduché, až mi to príde, že prečo to ľudia nerobia, prečo nechodia na tie coachingy, kde v priebehu 1 hodiny viem získať taký nadhľad nad tou svojou situáciou, že sa mi o mnoho jednoduchšie funguje, že vlastne to, mne to vlastne ani vôbec nepríde, že mi pomohli, že hovorím, že so svojím perfekcionizmom a tlakom na výkon som išla po pracovnej stránke, potom neskôr pretože aj to boli najlepšie investované peniaze, ale že pomohli mi, ale úplne vážne, vlastne v priebehu, ja neviem, pol roka, keď som chodila pravidelne a setupovala som si vnútorne, ako ja chcem mať veci, a ktoré všetky panie dokonalé a neviem aké, prichádzajú do toho rozhodovania, že vlastne ja som za pol roka si odmakala niečo, na čom môžem teraz stavať. A pritom mi to príde, že prečo by som to neurobila? Akože, že možno je tu tá akčnosť, ale naozaj chcem povedať, že nevychýbajme sa tomu, poďme sa tomu vystaviť, akože čo najhoršie sa môže stať, že sa hodinu budem cítiť trochu ako nespoja. Oproti tomu, že týždeň mi je dosť blbo a zdvihnúť telefon klientovi, pretože meškám s niečím, akože, že naozaj si ale povedzme, že hodina nie je úplne OK času s človekom, s ktorým zatiaľ nemám príjemný vzťah, ako tým nehovorím, že choďme za každým koučom, a s ktorým sa necítime dobre. Myslím si, že je tak veľa, že si vieme nájsť tých, ktorí nám s tým pomôžu. A tak poďme za ním, je to hodina, kedy možno tam zistím, že som nahnevaná na XYZ z 10. línie, alebo na svoju otca, babku, neviem, fabulujem. Ale je to stále hodina, ktorá mi môže z dlhodobého hľadiska na najbližší mesiac ušetriť peniaze, čas, pôdu. Takže ja nevidím dôvod, prečo tam neísť. Naozaj nevidím dôvod. To je dobrý pohľad, ten miesto úplne každý takhle bere, nespícham to väčšinu. No nie, naozaj ja mám veľmi sa viem dobre zreflektovať, že OK, že teraz sa dá čo deje, prečo sa to deje, čo sa to, že a keď pravidelne sa mi niekoľko dní za sebou objavuje, že toto neviem rozlúsknuť. My to nerozlúskneme medzi meetingami, medzi starostlivosťou o dieťa, večerným ukladaním, vyberaním umývačky a prípravou na to nie je šanca. My si naozaj potrebujeme vyhradiť čas, kedy sa tomu problému alebo tomu a nenazývame to problém, ale takým tým zádrhelom budeme venovať. A pre mňa akože nie je nič lepšie, ako zaplatiť si človeka, ktorý akože je vyskylený na to, aby z toho všetkého, čo mi ide v hlave, vedel vyseparovať to, čo
to, čo mi pomôže. Takže za mňa, že win-win situácia pre všetkých. Já to asi jako vystřihnu tady z toho a budu to používat jako pámu. Budu to pouštět prostě, pane. Ach jo. Ale super, jako super, jako hezky o tom mluvíš, vůbec to není jako domluvený, jo? Že vůbec ne, já si myslela si s jako kouč fajn, jako lidskou věc. Ale jako mně právě přijde tady na tom jako fajn, nějak vědět, že prostě vůbec není jako ostuda a selhání a tak, jako nebejt na to sám a jako říct si nějakou podporu a pomoc. A to nemusí být to zrovna psychoterapie a koučování, může to být cokoliv, může to být nějaký prostě sdílecí skupiny, jo, může to být, že to prostě člověk sdílí s nějakýma kámošima, co to mají podobně, jenom u piva, je to jako jedno, je to, že si pokecáte s chatem GPT o tom. Presne mi to napadlo, že však keď to niekomu pomôže, tak prečo nie? A zároveň ja to nevidím ako ostudu, že zostanem sama. Mne príde skôr, že by som sa cítila dosť blbo, že mám tu možnosť poznať tých ľudí, ktorí sa tým témam, ja neviem, buď rodičovstvo, alebo perfekcionizmus, alebo práca s traumou, alebo ako urobiť dobrú biznisovú stratégiu, že by som vlastne nevyužila ich čas. Že mne to príde vlastne, to mi príde ako stratové pre mňa. Jo, to je hrozně hezký pohled a líbí se mi to i ve vztahu vlastně jako k tobě, protože Gabi, že jak jsme se bavili, tak dělá, vlastně učí lidi psát a přijde mně to, že taky jasně jde to, že ty sám si prostě jako ve svých zásadcích prostě s psaním, tak si jako snažíš poradit sám a hledáš tipy a triky, jak to teda jako udělat, jo, a teď ti zkoušíš, jo, od A do Z a hledáš prostě zdroje, ale jako existuje někdo, jo, kdo to prostě vyzkoušel s x lidma, odškolil x prostě workshopů a kurzů a já nevím čeho, který o tom napsal knihu a který je vlastně jako má ty vhledy. Perfekcionistka, ano, má perfekcionistka. A vlastně, když už jsme se k tomu takhle dostali, tak já určitě vám hodím pod tady tu videolink, kde se k té knížce můžete dostat, buď teď nebo někdy v budoucnu, pokud by vás to zaujalo, protože věřím, že spousta perfekcionistů má co dočinění se psaním. Jo, to je inak veľmi pekné povedať, lebo podľa mňa celkovo teraz, že moje podnikanie teraz sa týka nielen písania, ale aj toho, že pomáham ľuďom komunikovať na sociálnych sieťach a teraz nehovorím, že som social media marketerka, to vôbec nie, ja im skôr pomáham, ako komunikovať seba autenticky v dnešnom období, kedy je tých textov, pretlaku a všetkého a s lusknutým prstom vám vie AI vygenerovať text, takže ako vlastne zostať z toho, že toto som ja a za toto značkou a mojim knowledgeom si stojím. Ale sa na to vlastne pozerám, že čo bude trh potrebovať o x rokov. Lebo je dosť možné, a to si tu nekleme, že písanie prevezme AI do nejakej miery v tých ľuďoch. A môžu sa baviť o tom, či je to dobre, zlé, tak to je jedno, ale fakt je taký, že to bude čoraz viacej prítomné. Nemyslím si, že sa vrátime do roku 2013 a budem audio nahrávku prepisovať ručne, že ju budem počúvať a prepisovať. Toto sa asi nestane. Ďakujem Bohu, že sa to nestane. A teraz sa vlastne pozerám, že kde ja viem byť nápomocná pre tých ľudí. A práve to môže byť to, že ako mi písanie vie pomôcť zostať sám so sebou, viacej láskavým, viacej prítomným a ako ma vie vyživiť v čase, keď vlastne umelá inteligencia robí všetko, zvyšuje moju kapacitu, ale ja vlastne necítim nič z tohto. Takže toto je len také, že na čo kde sa pravdepodobne bude možno uverať a možno nie. Nechávam si priestor na zbieranie dát, ako sa v tom budem cítiť. Jo, to je super. Mně se líbí, že vlastně i tady v té vnímám jako z tvý nějaký sebeprezentace, že se vůči tomuhle nějak vymezuješ, jo? Že prostě jako cítíš to, že co se týče psaní, tak jako teďka se řeší to, jestli AI to jako převezme nebo ne a líbí se mně i ten tvůj, nebo vnímám takový jako silný prostě postoj, že ne, je to potřeba, že hlad po té autenticitě prostě bude čím dál větší a že jako ti, co umí autenticky psát, tak Ja nehovorím, že niektoré z tých vecí nemá prebrať AI. Mne prepisuje rozhovory, ktoré som naozaj keď som začínala a mala som rozhovory s klientmi a mojou úlohou bolo písať za nich príspevky, ktoré budú vlastne s ich slovami, vlastne na vnímanie úplne celého toho človeka, že to napíšu, že jeho hlasom. A tak ja som si tie texty musela prepisovať.
Potom som si zaplatila študentky, ktoré to prepisovali, lebo ja som to nestíhala, vieš, že vlastne musela som neustále nejako inovovať a teraz to akože s prstom v nose vie za 2 minúty, ako halové, to je úžasné, to je skvelé, prečo sa tváriť, že to nemôže byť nápomocné. A zároveň si ale myslím, že schopnosť formulovať svoje myšlienky a nielen nahlas, ale aj písomne je tak obohacujúce pre našu myseľ, pre nás samotných, že vlastne ukradiť sa od toho je ako keby som si povedala, že teraz budeme mať autonómne auta a ja sa nenaučím šoférovať. A o x rokov možno budem potrebovať vedieť, ako sa zaraďuje spojka na aute. A nebudem to vedieť, lebo môj mozog nebude na to vycipraný. Že mi to príde vlastne, že prečo by som si to robila, prečo by som vlastne sprošťovala svoje vedomosti a schopnosti. Len na úkor toho, že je to rýchlejšie, ok, beriem, áno, no ja to neviem tak rýchlo napísať ako AI. A pravdepodobne na 100% urobím viacej preklepov a chýb. Ale to, že budem v texte ti vedieť ukázať, ako som sa cítila a ty tam budeš môžeš tam byť so mnou a možno cítiť tie zimomriavky alebo cítiť to, ako som sa snažila potlačiť slzy, ale napriek tomu mi jedna sklzala, tak to aj neurobí. A keď to urobí, tak bravo, akože no tak budem sadiť paradajky. Tak sa nejako zariadím, hej? Akože, že zariadím sa, ja to mám v sebe, že zariadím sa, ale prišlo by mi to hrozne smutné, kebyže prídem o to, že dobre, tak to bude robiť AI a to znamená, že ja to vlastne mám prestať robiť. To je, na kurzoch to často riešime, že ale všetko dobré a všetko brutálne a všetky príbehy už boli napísané a ja nebudem tak dobrý spisovateľ alebo tak dobrý autor a teraz vymenujme si, koho tam my máme a ja hovorím, to je asi pravda. Akože možno to tam vôbec nedotiahnete. Že naozaj, že ako porovnávať sa s Rowlingovou, akože neviem, či by som to dala a vlastne ani neviem, či to úplne chcem, ale ak by sme mali my dve proti sebe súťažiť v tom, čo ona akože vyprodukovala a čo napísala a ja vyprodukovala, tak prehrám. Ale to neznamená, že prestanem písať. To neznamená, že tie texty, ktoré si ľudia prečítajú, že sa ich nedotknú a možno im prinesú úľavu alebo im prinesú sa rozosmejú. Super. Tak prečo by som to mala prestať robiť? Pretože to AI urobí rýchlejšie a možno časom tak dobre ako ja? Mně se tam hrozně líbí jako ty obecné věci, které z toho jako vnímám, že mě tak v hlavě rovnou to jde do těch obecných jako pravd nebo do něčeho, se mě tam ta spojitost s tím perfekcionismem zase v tom, že někdy vnímám, že moji klienti mají problém dělat věci, v kterých jako nemůžou být nejlepší. Že je to těžký do toho jít, jo. Když jim to nejde, tak to vůbec, to už jako je hrozně těžké být něčeho, co ti nejde, ale i když víš, že vlastně jako nemůžeš být nejlepší, tak je to strašně frustrující a hrozně se někdy pít tady ta tvoje jako lehkost, s kterou s tím mluvíš a živost a prostě ta autenticita a radost, jo, že vlastně ty víš, že nebudeš nejlepší, no vůbec, ani to není jako nejistota, že bys mohla být nejlepší, ale je to jistota, že nebudeš prostě, nebo to nechcítí nějak to, jenom prostě, že vlastně, když si to připustíš, že nebudeš prostě, nebudeš. Prostě to nejlepší už tady třeba bylo, jo, tady v té oblasti třeba, jo, nejlepší, třeba nebudu nejlepší koučka nikdy na světě prostě. No a co s tím budeš robiť? No a teď jako, no, a co to znamená teda? Čo to znamená čo to znamená byť najlepší coach, vieš? To je jako druhá věc, co znamená být nejlepší spisovatel, to je stejný, ale mně přijde zajímavý, jaký vliv to má jako na tebe, že vlastně řekneš, kdyby teda nebylo možný v tom být nejlepší, tak jaký to má vliv na to, jak k tomu vůbec přistupují k té práci? A podľa mňa je to ale výborné v tom, že vlastne ak to nemá byť dokonalé, tak aké iné by to mohlo byť ešte? A úprimne, tam je ten perfektný nápad. To perfektné, kde to môže byť. Myslím, že my sme sa o tom rozprávali, ako si ty prišla k téme perfekcionizmu a to mi prišlo, že to je geniálne, že áno, veď toto nepotrebujeme tu hovoriť, že som life coachka a vlastne všeobjímajúca, lebo na čo?
Hej, že ja keď som dávala knižku dokopy, tak jednak tam bolo to, že pravidelne som opakovala niektoré tie veci a prišlo mi, že bolo hrozne super to mať niekde ako napísané celé. A keď som si čítala odbornú literatúru, aj všetky tie múdre knihy, a teraz to nehovorím v úvodzovkách, oni sú naozaj múdre, oni sú brutálne, tak nikde som nenašla naozaj takého sprievodcu, návod, ako písať. Všade sa to bolo buď o príbehu, alebo o kreativite, alebo o copywritingu, ktoré už ide naozaj do takých technikálií, ako má vyzerať dobrý hook, teda ako titulok, ako má vyzerať toto a v newsletteri by to mohlo byť takto, že vlastne ideš už do takých, mi príde, že šablónových, ale niekde sa rozprávaš o tým, ako vystavať postavu. A keď vlastne ale príde človek, ktorý chce písať, tak nevie, v ktorú z tých vecí si vybrať, lebo každá hovorí brutálne hlboko o jednej z tých oblastí. A mne prišlo, že na začiatok akože nemusím ísť, že kompletne do hĺbky, aj keď tej knihe idem naozaj do hĺbky a naozaj sa tam dostávam, že keď ten človek prejde tým, tak ja si myslím, že s tou knihou vie začať písať. On už aj bude písať, pokiaľ bude robiť tie cvičenia, ktoré tam sú. A vlastne mi prišlo, že je to hrozne fajn byť mu sprievodcov pri každom tom jednom momente. Keď nevieš začať písať, keď máš to editovať, keď máš už naozaj, že si sadnúť a ideš písať, že čo teraz. A keď to má byť predajný text, ako k tomu pristupovať, keď to ideš napísať s umelou inteligenciou, tak na čo si dávať pozor. Alebo celkovo o kreativite, že čo nám to môže priniesť. Že vlastne mi príde, že ja som chcela sprievodcu, ktorý zachytí celý ten proces. A neviem, či to bude dokonale, verím. Akože zatiaľ si tú knihu kúpilo, že cez 200 ľudí, tak ja verím, že to nejaký, niečo to bude mať. Vieš, jednotný říčeský koupil 200 lidí, kteří jako tu knížku ještě nemají, protože ona neexistuje. Ona neexistuje. A si koupili ten příslib té knihy, takže jako tak zajímavý to pro ně jako je, že byli ochotní skoupit. Koupit ty knížky, kterou nedrželi v ruce, nikdo ji nerecenzoval, nikdo neřekl, jo, ta je výborná, oni prostě fakt, mně to přijde jako hustý, mně přijde jako strašně jako úspěch. Ďakujem, ale ešte sem do toho si dober, že kebyže tú knihu vydávam pred rokom, keď prišla tá idea, že OK, idem do toho a najprv som myslela, že to bude iba e-book. Ale teraz som sa rozhodla, že to bude naozaj kniha, že ju chcem držať, že chcem to mať zhmotnené. Tak AI vôbec pred rokom nebola tam, kde je teraz. Takže ja vlastne vydávam knižku, kde ľudia s prstom v nose takto generujú texty, teda nie oni, ale ich AI asistenti. A si hovorím, že ty kokos, kde je moja relevácia, že kde toto je. A práve preto si myslím, ale že je dobre si prejsť tým cvičením a všetkým, pretože to môže naozaj pomôcť lepšie formulovať a uvažovať o tom texte a keď to potom začnem písať AI, tak aspoň vieš, a čo máš editovať. A ako to máš editovať? Akože nebudem tu ľuďom zakazovať to používať. Mala som teraz veľmi milé stretnutie, kde žena povedala, že ona je vďačná za to, že je AI, lebo konečne píše, lebo o mojom kurze nevedela, že že jej to dalo taký pocit úľavy, že konečne, a že je jedno, že to není úplne dobré, ale že konečne aspoň niečo vedela dať. A v čo budem ja jej hovoriť, že je to horšie, zle? Nie, to nie je moja ale keď bude si písať, že možno konkrétnejšie, alebo v tom nájsť väčšiu ľahkosť, nejakú kontinuitu, tak tu som. To je hezky. Dík moc, že jsi vlastně trošku víc popsala, co v té knížce je, čeho se týká. My se o tom budeme bavit víc v díle o vlastně perfekcionismu při saní, takže tam určitě se o tom dozvíte víc. A přemýšlím, jak tady ten dnešní díl, který je vlastně jako o tobě a o tvým perfekcionismu, jako začít uzavírat, nebo co ještě bychom měli? Třeba za jednu vec, keď sme sa o toho rozprávali, tak som si vlastne uvedomila, že a platí to možno všeobecne na celý život, že mám pocit, že celkovo ako spoločnosť žijeme v dvoch póloch. Jeden je, kde musí to byť úplne dokonalé, aby som to mohol spustiť. Teraz hovoríme o tých projektoch. Alebo že idem to vystreliť a bude, ako to bude, tak uvidím, že toto je také podľa mňa typické pre pravdepodobne aj moju generáciu startupistov, ktorí boli, že vykopneme a všetko super a ideme si fičíme a potom vlastne zistia, že to zakape a nejaký môj vnútorný hlas, nie som na to hrdá, si hovorím, že to máte, lebo ste si to dokonale nepremysleli, ako to má vyzerať.
A vlastne ma to sralo v tom, že sú oni hrozne akční a neboja sa do toho ísť, kdežto ja si tu šmotechám svoj webík, aby bol pekne vyňuňaný, namiesto toho, aby som ho pustila do sveta. Takže možno by som chcela povedať, že hľadajme ten stred v tom, že nemusíme byť vyfičaní startupisti. V najlepšom slova, akože používam ich iba ako personu, ktorá nám to zosobní, aby sme si to vedeli predstaviť, že nemusím byť vyfičaná a odtrhnutá z reťaze a nemyslieť na to, akú kvalitu by to mohlo mať, ale zároveň nepotrebujeme do detailov všetko niekde na papieri spísané v brutálnych schémach na to, aby som si otestovala, ako sa v tom mám a ako to funguje a či vlastne má vôbec trh o to záujem. A myslím, že to môže platiť pokojne aj na to materstvo. Ako som na začiatok spomenula, kde ja teraz zažívam to, že som čoraz viacej prítomná v pracovnej sfére a trochu menej v porovnaní s tým, ako sú prvé 3 roky s dieťačom. A vlastne, a teraz vie sa vo mne, že mala by som zostať homeschoolovať dieťa, ale to asi nie je to moja cesta. Zároveň akože že vnímam tie tlaky z obidvoch strán, že tuto je niekto, kto homeschooluje a tuto je niekto, kto od pol roka má v jasliach dieťa a nehodnotil to, ale že vlastne kde je tá moja cesta, kde to ja chcem mať. Takže si vlastne uvedomovať, že tuto sú obidve tie protipóly a kde mi je v tom najlepšie. Že to nie je iba buď alebo. To je super a přijde mě tam i ta možnost té volby. Ano, že vlastně třeba tebe ten perfekcionismus v tom případě třeba ta jako nedokončovací jako schopnost, vystřelovací, tak tě vlastně jako automaticky hází na nějakou stranu, aniž by si jako vybírala. Jakože ten auto prostě hodí někam, ale že to takhle vlastně není, že to, co ty můžeš udělat, je, že vlastně si to zvolíš si, jestli tenhle projekt do detailu promyslíš, jaký jeho části promyslíš do detailu, jaký ne. Jo, nebo jestli tenhle projekt jenom vystředíš a budeš čekat, co z toho vyleze, že to je fakt jakoby, to je možnosť volby, tak to sa mi moc líbí. A hlavne nemusí to byť ani tak, môže to byť aj hybrid, hej? Že tu budeme robiť perfektne nedokonale. Alebo nedokonalo perfektne, kto si to ako vymyslí. Tak jo, to je super. A máš ještě něco, co bys takhle chtěla úplně říct na závěr, co bys chtěla vzkázat tady posluchačům, který na to teďka koukají? Z tego zahrniem, že ani za niečím na pravidelnej báze sa zadrhávajú, stragulujú, nejde im to, tak mi príde naozaj najefektívnejšie nájsť niekoho. Na internete je veľmi veľa koučov, alebo sa aj vypýtať referenciu na niekoho a sa na to pozrieť, že naozaj sú to peniaze, ktoré sú investované za krátku dobu a vedia priniesť dosť veľkú úľavu a lepší život, že mi to príde naozaj, že prečo som zostávať sám. Děkujem Gabi za tvoji otevřenost a za sdílení nějaký tvý cesty a možnost se nahlídnout do toho, jak to vnímáš ty a jaký k tomu máš postoj ty. Pro mě to bylo fakt strašně jako inspirativně, hrozně příjemný a děkuji, že jsi přijala pozvání. Na zdraví.